Ahojte, vítajte v podcaste z Garáža na pódium. Dnes je tu so mnou William Vilo Zamborský, spevák, gitarista, líder kapely Niečo navyše. Ahoj. Ahoj. Opýtam sa ťa takú prvú vec. Vy ste z Bardejova ako kapela. Správne. Správne. A čo mňa tak zaujalo, prekvapilo, že vy veľmi málo sklzate k tomu, že pomôcť si takouto šarenou východňarčinou, že týmto zaujať, že spievate kvázi, že spisovne, hej? Či vás tu niekedy nelakalo týmto takým polo... Takto, no, snažíme sa spievať spisovne. Aj texty nám píše vlastne Miro Vranský z Bratislavy, takže možno aj preto. Ale... Kto chodí na naše koncerty, tak sa niekedy podarí medzi pesničkami aj zagaďovať po našom, takže vtedy chlapci sú na mňa trošku takí, hneď dostávam také pohľady všelijaké, ale áno, snažíme sa po slovensky. No. Chlapci z kapely? Sú? No, z kapely, jasne. Ale vy ste všetci... My sme všetci z východu. Tu odtiaľ. Áno, od nás všetci sme z Bardejova v podstate, alebo okrem Paťa, ktorý ku nám prišiel trošku neskôr, ten je od Sabinova, ktorá sa presťahoval ku Prešovu, takže ide bližšie ku nám. Ja som tuto, kedy si sa pýtaval hosti takú trochu marketingovú vec, a to je poľská scéna. A ak som správne zistil, dočítal sa, tak vy aj v Poľsku, vy ste tam mali aj hneď na začiatku nejaké koncerty, veci. Máte predslov, myslím, v prvom albumu v poľštine? Alebo to je taká sranda poľština? Takže... Je to predslov v poľštine. A mali sme aj ten koncert v Gorliciach, hneď za hranicami. A keďže náš kamoš, ktorý nám pomáhal vlastne s nahrávaním alebo teda s mixovaním vtedajšej dobe, teraz nám robí master viac menej vždycky k našim skladbám, tak on tiež pôsobí v Poľsku. Ja tiež mám jeden projekt s ním v Poľsku, takže nahrali sme to tak zo srandy v tej poľštine. OK. A teda v Poľsku, v tej... V poľskom projekte spievaš po poľsky, alebo? Nie, ja tam iba hrám, snažím sa tam hrať na gitare a robím tam takého šaša trošku. Je to taký trošku taká recesia. No. Dobre, to je veľmi fajn. Prebrali sme teraz jazyky východňarčina, poľština. Vy máte najnovší single, ak sa nemýlim, váže Kniha tvári. Áno. A... To vlastne aj klipovo, teda najmä klipovo to ukazuje váš minulý rok z koncertov, kde ste ich mali veľa, kde ste mali takú žatvu. Pokračuje to aj tento rok? Udržali ste tento trend? Bude ich asi trošku menej. Tam sa nám podarilo vlastne dostať sa na ten Slovak Food Truck Fest, kde sme vlastne s nimi cestovali po Slovensku. Tento rok nejaké koncerty už máme, zatiaľ sme to ešte nezverejňovali, lebo čakáme na nejaké termíny, ktoré sa nám ešte potvrdia, aby sme to potom nekuskovali. Čiže určite v lete budeme hrať a chceme hrať všade. Takže nebude to asi toľko, ale budeme sa snažiť k tomu priblížiť. Kniha tvári je vlastne o sociálnych sieťach. Presne tak. Kniha tvári. Tak, ako som všeobecne tak počúval len do pozadia vás, tak vy máte viacero songov o takomto, neviem, že online versus offline a ako sa vzdialujeme. Tak, neviem, že... Je to taká vaša téma, že niečo, čo vás veľmi na tom svete hnevá, trápi, ako sa spolu nevieme už normálne analogovo rozprávať? Tak je to možno jedna z vecí, ktorá hlavne keď koncertujeme, tak ako by som to povedal, čakáme tam tých ľudí, že to je to vlastne fajn, alebo to krásne na tom koncertovaní. A momentálne ideme do takej doby, no proste, ktorá je internetová, kde vlastne sme zažili to asi naplno, keď bol ten COVID. Takže tam sme tiež odohrali koncert online a bolo to také divné. Čiže to si neviem predstaviť, že by sme tak dokázali fungovať. Tak možno aj, neviem, či to je práve preto, ale áno, je to hlavne preto, že vlastne tá doba sa takto vyvíja týmto smerom, čo asi, neviem, či je celkom fajn. Skôr by sme boli za to, že by sme sa vlastne stretávali. A preto chceme koncertovať aj naďalej, čím viac. A stretávať sa s tými ľuďmi
ako iba cez obrazovku nejako. Si možno aj keď si v hľadisku, tak asi chodíš aj na koncerty ako divák. Si možno jeden z tých ľudí, ktorých to irituje veľmi, veľmi, keď sa pozeráš na pódium a vieš, tak to proste vidíš 28 mobilov pred sebou a nevidíš kapelu. No, je to, taká doba je. Akože ja som zažil aj koncerty, kde mobily neboli ešte. Takže je to iné, no, ako či ma to irituje, tak zase je to reklama pre kapelu, keď tí ľudia si to natáčajú a potom to niekde zdieľajú, čiže tie videá, tá kapela sa dostane potom viacej medzi ľudí, čiže z jednej strany je to možno dobré a z druhej strany, neviem, robím to aj ja, že si to natočím, ale zase nenatáčam si celý koncert, keď som niekde. Aj keď tak sfotím alebo natočím nejaké video kamošom, aby som ich možno nazlostil, že som tam, alebo ukázal, že ako to bolo, aká to bola show. Ale neviem, či si človek potom užije ten koncert tak, keď drží ten telefon proste iba nad hlavou a pozera do toho telefónu, ani vlastne nepozera na tú kapelu, ale do toho telefónu. Čiže on pozerá ten koncert vlastne skrz ten telefón nakoniec. Je to vlastne podobné asi jak natáčací ohňostroj. No, asi aj. Vy ste vlastne vydali váš prvý album po 5 rokoch fungovania kapely, tak správne hovorím? 4, 5, neviem, či to bol po 4 rokoch, alebo môže to byť 4 až 5 rok. 4 až 5 rok. A ja som tam počul aspoň tematicky za seba textovo, ako keby to starnutie možno aj vás ako ľudí, že začína to ako, že žina plno, pohoda, leto a potom už začínajú aj také ťažšie texty, také vážnejšie témy. No, tak bol to tento prípad, že v tom to bol vlastne prierez vašim, ja som povedal, že dospievaním, ale zrením. Určite, tak vlastne my keď sme tie 4 alebo 5 rokov od nášho začiatku po vydaní albumu, my sme sa učili hrať v podstate, hej, my sme nevedeli hrať tak ako teraz, ale vlastne sme s tým začínali. Jasne, každý z nás predtým už skúsil si svoj nástroj alebo hral niekde, ale neboli sme ani z diaľky v takom štádiu ako sme teraz, takže určite je tam počuť aj po hudobnej stránke, že sme sa nejako vyvíjali a vyvíjame sa aj naďalej, a textovo to určite tiež tak bolo, že mali sme vtedy, ja neviem, 20 rokov okolo 20 rokov, tak tie texty boli iné ako sú teraz, je to tak. Vy ste vlastne všetci boli nejako tak, že začínajúci muzikanti sami o sebe samouci a áno, ja to poznám, že 4 ľudia sa učia hrať na nástroj týždeň a najlepší nápad spraviť si kapelu, takže to je u vás bolo takto. Nie, až celkom tak, lebo tak chalani, ja som sa vrátil z Nemecka, čiže ja som už predtým nejakú kapelu mal, ja som už ako skúšal som aj doma, učil s gitarou, vlastne na gitare som sa učil od 15. Tak sme mali jednu kapelu nejakú, s ktorou sme skúšali, niečo sme nahrali na videokameru, vtedy z videokamery sme to brali potom do počítača a do toho sme potom nahrávali cez Movie Maker spevy. A tak sme to prehrali na kazetu ešte si, aby sme si to mohli pustiť v rádiu, v aute alebo neviem kde. Takže to boli také úplne moje začiatky a myslím, že chalani to nemali tiež inak, na kotúčak nejaký alebo na kazeťak si nahrávali skladby. A potom keď sme sa stretli, tak to sme boli vlastne takí asi z dvoch alebo troch kapiel dokonca vyskladaných chalani. A ja som tam prišiel v podstate ako posledný. Takže mňa oslovili ako posledného, čiže mali prvú skúšku, kde sa nehralo, potom sme mali ešte jednu skúšku, kde sa nehralo a až tak sme potom začali skúšať. Vlastne. Je to také. Tak to býva, dostávame sa už k tým začiatkom a hovoril si o tom progrese aj hudobnom vašom, ktorý nastal od začiatku. Tak začneme tak retrospektívne a pustíme si ako prvú vašu najnovšiu songu, pustíme si Knihu tvári. OK. Niekto ho nie je málo, tak ešte nový status dáš.
tak to bola kniha tvári. To bola najnovšia a teraz sa pekne neplynulo, vrátime k tým začiatkom. Okay. Ty si hovoríš, že ty si možno do tej kapely došiel až tak na záver a chcel si byť už predtým alebo od začiatku spevák, gitarista, chcel si byť ten frontman? No, v tej našej predošlej kapele, ešte čo sme mali predtým, tak tam som bol vlastne spevák a gitarista. Tu nám ma zavolali, ako oni plánovali, že budem iba gitarista, ale na prvej skúške my sme vlastne v podstate začali hrať od začiatku naše skladby a myslím, že tam som prišiel hneď s nejakou skladbou, ktorú som už mal nachystanú. Bola to skladba Koniec, hej, hneď na začiatok. A vlastne tak tam som sa postavil v podstate hneď ku mikrofónu a tak som spieval. A my sme to na začiatku mali potom takto rozdelené, že aj Lukáš, s ktorým to vlastne ťahame od úplných začiatkov, tak sme sa striedali na tom mikrofóne. V podstate to funguje aj až doteraz takto nejako. Ale postupom času sa to asi nejako vykryštalizovalo, že vlastne ja stojím v strede. Predtým som stal na boku. Hodí, ako hodí sa to k tej gitare. Ty si spomenul skladbu Koniec, že chcel k tomu dostať neskôr, ale vy tam na konci tak odkazujete na Radikál od Iné kafe, ak som to správne pochopil. Hej, ja som to počul a že wait a minute, že čo sa deje, tak k tejto téme možno, že ten punk rock ako taký, tak kafe to tu postavili na Slovensku, nebudeme si klamať. A možno taká marketingová, kalkulová otázka. Kafe mali pôvodne končiť v 2010. Na rozločkovom koncerte sa vrátili. A keby sa nevrátia, či by možno na tom trhu bol väčší hlad po tomto žánri, ako je? No to... Kto vie, čo by bolo, keby bolo, to neviem, ale možno áno, možno nie. Každopádne boli sme ovplyvnení aj týmto, aj vlastne boli to naše začiatky, tak sme to tam takto zo srandy dali. Mali sme tam aj nejaké komentáre, že prečo to tam dávame a tak ďalej. Ale tak sme to vtedy cítili a či by bol hlad, kto vie, to asi... To sa nedá asi povedať teraz takto. Hej. A na tie komentáre ste odpovedali skladbou Bonus. Prečne tak. Tam bolo všetko, aj Kohutík a Araby. Áno. Dobre. Take me home to the Paradise City, áno. Ale Bon Jovi, myslím. Hej. Dobre, tretíkrát naspäť k začiatkom. Hovoril si o tých prvých skúškach, že tretia skúška reálne bola. Áno. Tak možno mne to nič nepovie, ale pre Bardejovčanov, ak to počúvajú, tak kde boli tie neskúšky? No, tak kde inde ako v pivárne, nie? Tak boli sme punk rockeri, tak bolo to pri pive. Ja si to už ani, ja si to neviem, tak ako úplne vyhrabať z pamäte. Neviem, či sa popilo viac. Ale určite sme sa len teda rozprávali pri pive, že či to chceme, ako to chceme a čo, kam to chceme smerovať a tak ďalej. Takže vtedy sme sa dohodli, no a prvou skúškou to potom začalo ozajstnou. Vlastne ten prvý koncert, pri ktorom aj vznikol váš názov, nejako tak nepriamo to môžeš tiež porozprávať, ale že po akom čase skúšania k tomu to došlo? My sme asi začali skúšať niekedy v 2009 vo februári, keď sa nemýlim. Ako presný dátum sme nikdy ani nemali. Čiže nejaké veľké oslavy. My oslavujeme celý rok, keď máme nejaké okruhliny, tak ako aj tento raz, 15 rokov. Takže ten prvý koncert prišiel, myslím, že asi po nejakých 3-4 mesiacoch skúšania. Kedy už sme mali aj nejaké skladby naskúšané, kedy sme vedeli odohrať aspoň pol hodiny. Hej, takže asi myslím, že to bolo asi v 6. mesiaci, no. To je, aké by ste boli tehotní. A kde bol prvý koncert? Prvý koncert bol u nás v Kastele, v Bašte. To je taká bašta na 3. poschodí, po úzkých schodoch sme vlačili tie veľké bedne. Takže no, to sme sa tam nanosili viackrát tých vecí všetkých.
vlastne sami sme si to aj potom ozvučovali, keď sme tam robili koncerty, takže okrem našich bední sme tam nosili ešte spevové bedne a neviem čo, subwoofery a tak ďalej. Takže to sme boli vyťahaní, ruky sme mali až po zem. Takže v Kastele, v Bardejove, prvý koncert, myslím, že to bolo áno, 2009 jún asi. Ale zostalo to teda takou vašou venue, keď hovorí, že ste si to tam ozvučovávali sami? Že ste tam asi potom viackrát... Hrali sme tam viackrát, áno, a po 10 rokoch sme sa tam potom vrátili. Uh-huh. Oslavovali sme tam krst 10. narodení na nášho albumu X. A tak sme sa tam vrátili. Už sa tam koncerty potom nerobili, ale taká nostalgia, hej. Čiže prišli aj kamoši, ktorí tam chodili aj predtým. Uh-huh. Takže to bolo také celkom pekné. Jasné. A pomáhali ste si na začiatku na predloženie setlistu aj... Kavermi? Kavermi. My sme od začiatku hrali vlastné skladby. Nesústredili sme sa vôbec na kavery. Mali sme jeden, ale aj ten sme prerobili do nášho žánru. od Kocianovej Záhod starosti. Okay. Takže, ale to bol punk. On je na tom albume tiež, na našom prvom albume. Takže... Bol to punk rock. Keď sme to začali hrať, tak všetci sa roztancovali proste to. Jasné, ale viem, že ste robili vlastnú tvorbu, ale týmto si kapely pomáhajú možno tiež aj takým kalkulom mladé, že tak máš koncert o pol roku a tie skladby nikdy nie sú, takže tí ľudia si to nemajú dopredu napočúvať, tak siaha sa po nejakých song tu a takýchto. Uh-huh. Takých, ale vo vašom prípade teda nie, hej? My sme nechceli, aby nás potom ľudia nejak priradili k tomu, že hráme prebraté veci, aby sme boli niekde zaškatuľkovaní. My sme chceli byť proste niečo navyše, tak od toho prvého koncertu, kedy nám ten názov prischol, tak sme vlastne... Na každom albume máme nejaký bonus, respektíve na prvom sme mali ten od Kocianovej Záhod starosti, na druhom sme mali... Na druhom sme nemali... Tak, a na treťom máme tiež jeden, kde si včera bol, ale tiež je to prerobené vlastne do nášho štýlu. Hej, takže... Áno, nepripomína to. Ale je to paradoxne váš, aspoň na Spotify, najpočúvanejší song. No, takže, asi aj. Vieš, že keď pre kapelu, čo má dokopy dva polokavery, a neviem, že asi, jak položiť túto otázku, tak keď máš veľmi počúvaný song, tak ťa to nemrzí, ale nemrzí, že zrovna je to cover. Tak asi s tým nič nespravíme teraz, ale áno, jasné, že by som bol asi radšej, keby boli tam aj nejaké iné skladby pred tým coverom, ale tak musíme sa asi viac snažiť a zrobiť nejakú poriadnu pecku, ktorá prekoná ten, kde si včera bol. Jasné. Je to pre nás výzva tým pádom. Opýtam sa na prvý single, ten bol v 2011. Teraz smieš? Áno, to bol aj s videom, áno. A kde ste... Tá skúsenosť pre vás nahrávaním, takým kvázi, neviem, či to bolo profi, ale takým, čo už tá kapela považuje za profi. Vieš, že čo už ide von ako hotová vec, že toto už není, že demo zo skúšobne, toto už je reálna vec. Ono to bolo, vlastne bolo to z našej skúšobne. My do dneska nahrávame vlastne naše veci v skúšobni, kde máme také naše štúdio. Nahrávajú tam aj iné kapely, ktorým pomáhame, keď prídu, tak nahrávame tam aj iných. Ale v podstate sme to nahrávali sami. Uh-huh. A takisto myslím, že tam aj mix a master sme si robili dokonca sami. Ono to tam aj je počuť, že to sú naše začiatky. Tá skladba asi nie je na takej úrovni, ako tie skladby, ktoré dávame teraz. Ale áno, skúšali sme sa to zrobiť čo najlepšie. A myslím si, že sa to dalo počúvať, že bolo to také počúvateľné na tú dobu. Za mňa, keď som si to pustil, tak ja som mal, neviem prečo, až tak sa to hudobne nepodobá, ale na ranný Blink som mal z toho vibe. Také proste rýchle, veselé, vieš, pomerne krátke, songy myslím jednotlivé. Takže za mňa určite fajn. A vy ste mali od toho... Od tých začiatkov hovoríš, že no, si tam ty logicky, Lukáš, a na iných postoch boli nejaké zmeny? Výraznejšie? Tak bol tam bubeník na začiatku, bol tam bubeník Paky a gitarista Trevor, ako v kontakte sme stále. Potom
myslím, že v poprvom albume, vlastne Paky pred tým, ako sme krstili prvý album, on u nás skončil. A tak prišiel náhradný bubeník, čiže mali sme tam zmeny. Potom náhradnom bubeníkovi odišiel aj, myslím, vlastne keď prišiel ten náhradný bubeník, tak potom odišiel aj Trevor kvôli svojej vyťaženosti, lebo mal veľa koničkov a nestíhal to nejako aj s kapelou. Takže on potom nám dal vedieť, že proste odchádza, že to nedáva. Tak sme zobrali náhradného gitaristu miesto neho. Bol Fero Krupa a ten s nami odohral, myslím, že leto a potom ešte trošku v jeseni niečo. Chcel si užiť asi leto, letné koncerty zažiť, čo to je hrať na pódiu, a potom tiež od nás odišiel, tak sme hrali iba v trojke. A takú nám prišiel potom ďalší bubeník Marek a hrali sme stále v trojke, až dokedy vlastne neprišiel ku nám Paťo, ktorému sme tiež iba povedali, že ja neviem, to bolo, ja som si s ním asi písal, im sa rozpadla kapela a jak sme si písali, ja som mu navrhol, že či nechcel by s nami hrať, a on mi hneď napísal, kedy môžem prísť na skúšku. Ja hovorím, počkaj, pomaly, ešte to chalani o tom nevedia, že to sa musíme porozprávať, lebo už v tom čase sme nechceli veľmi nejako zase zaučať niekoho, ktorý potom zase odíde a neviem čo, lebo tak vtedy v tom období sme mali tam zo pár zmien, ktoré boli také rýchle. Ale nakoniec potom prišiel na koncert a zase sa nás pýtal, že tak kedy môžem prísť na skúšku. Takže vtedy sme sa dohodli všetci, že tak môžeme to ešte vyskúšať, že ho zoberieme, ale že musí s nami hrať a musí byť normálnym členom kapely, a nie, že to potom vzdá o pár mesiacov. Po lete. Aj po lete napríklad. A je s nami doteraz, za čo ja som veľmi rád, lebo tak asi aj nás ako kapelu to trošku nakoplo, opäť viac. Prišla k nám mladšia krv. A je skvelý gitarista, takže určite nám to pomohlo. A odkedy ste v takejto, ste už stále štvorici? Neviem, či to je 4-5 rokov asi. Že už tak, to je, aj koronu to prežilo, hej? Áno, už pred koronou sme boli, no, jasné, spolu. Možno, že aj viac, možno, že aj 6. A o tom nahrávaní a mixe všetkom, čo si hovoril, tak tam asi je niekto, kto má také hlavnejšie slovo, kto je na toto najpovolanejšie z kapely, že si to ty, alebo niekto. Nebolo iný. To tam nikde napísané asi už ďalej, lebo sa nezmestilo do tej kolonky spevák, gitarista a neviem čo ďalej. Iba dáme, že William Zamborský všetko, vieš. Nie, ako robíme to spoločne, ale ja som študoval si nejaké veci, keď ešte som bol v Nemecku, tak neboli tu na Slovensku, neboli školy ešte v tom čase, ani nejaké seminári, ani nejaké tieto možnosti, kde sa to dalo nejako načerpať informácie a vzdelávať sa v tomto smere, takže som si kupoval nemeckú časopisy, videá a videoknihy, takže som sa tomu takto venoval a vlastne od začiatku do teraz to nahrávame u nás a venujem sa tomu viac menej ja, ale na vytváraní tých pesničiek a všetkom, či už pri nahrávaní alebo pri mixe, tak robíme to viac menej spolu. A to je asi, prepáč. Momentálne to robíme, ale takže u nás to nahrávame. Ja už na to veľa času nemám, takže to potom posielame. Posledné skladby, aj tá kniha tvári, ktorú sme tam mali, tak to sme posielali Jakubovi Tyrčovi z Heleniných očí. On nám zrobil mix, ten mix nám poslal a potom sme to dali, alebo master sme robili spolu s Pitbackom, s ktorým tiež spolupracujeme, ktorý aj tú poľštinu nám tam nahral na tom prvom albume. Hej. A takto to nejako spoločne robíme, čiže taký dlhší, zdlhavejší proces. Jasné, ale to je musela byť dobrá škola v nemčine si toto naučiť, naštudovať. Tam je to asi aj precízne, asi aj lepšie, aj keď si to robíš, aj keď si to študuješ ako samouk, tak asi, že klobúk dole. Doteraz čerpáš, alebo učíš, ak sa učíš ešte niečo nové v tomto smere, tak doteraz z tých zahraničných, povedzme, západných zdrojov? Sledujem veľa, teraz sa to dá zohnať, všelijaké videá sú, už to dokonca robia nejaké semináre aj nejakí Slováci, takže teraz je viacej možností to, ale vlastne keď čerpám, veď tá
tie veci sa stále nejako vyvíjajú, vždycky prichádza niečo nové, takže si pozerám nejaké videá, či už v angličtine alebo v nemčine. Mm-hmm. Čiže stále aj tam, ale aj v slovenčine sa dá už dohľadať veľa vecí. Ktoré... Jasné. Dobre, počuli sme knihu Tvári, teda konečný produkt tohto tvojho masterovania, učenia, mixovania, tak poďme si vypočuť ten prvý, Teraz smieš. Dobre, tak to bolo, teraz smieš, hovoril si mi, keď to hralo ku klipu, že to bolo pred prvou skúšobňou, takže... Druhou. Vtedajšou. Tak, aký bol ten proces taký, že klasika, že treba klip, tak vyťahneme vo nástroje a kamož nás natočil, alebo bolo aj niečo hlbšie? To bolo nejak tak, veď ten klip nemá nejaký špeciálny dej, takže trebalo klip určite. V tej dobe sa hudba pozerala už, nepočúvala, takže určite to chcelo nejaký klip. No a najjednoduchšie bolo čo vyťahnuť veci pred skúšobňu a natočiť to pod stromom, pod orechom niekde. Takže oslovili sme kamoša Miloša Haleckého, ktorý nám to natočil. On potom asi tiež na to nemal moc času, takže nám dal videá, ktoré nám potom ďalší kamoš zostrihal, hej, Kristián Hrozek, Dirty. Takže bola to tiež taká spolupráca viacerých ľudí. Uh-huh. Tak klipy sa posunuli vo vašom prípade, na záver si pustíme zoznamku, kde to má dej aj myšlienku, aj to originálne, aj všetko možné. Vlastne pesnička je logicky o zoznámke a o tom v krátkosti... Ako to bolo? Áno, áno. Ako to je, áno. O tom progrese tam účinkujú charaktery pravekých ľudí. A ja mám jednu otázku tam. Ja som čítal, že ste tam nejako odkazovali na Slíže, správne som čítal, že tam v tom klipe sa objaví Bylinožravec Milino. To bola iba taká sranda, no. Ja som ho potom hľadal, vieš. No na začiatku si ho tam určite videl, či nie? Na začiatku sa tam objaví taký veľký dinosaurus. Aha, toto bol on. Takže my sme to robili tiež s jedným Bardejovčanom, s Paľom Pilipom, ktorý nám ten klip natáčal, dali sme mu nejaký návrh, ako by to malo vyzerať, alebo nejaký hrubý náčrt scenáru, on to potom ešte nejako dokončil. Tiež tam pridal niečo svoje, dodal tam aj nejaké scénky. On tam dorobil aj toho Bylinožravca Milina. A ja keď som to tam videl, vo mne to hneď evokovalo, a veď tam je Bylinožravec Milino, tak to potom tam aj napísali. Hej. Slyšeli, že majú v našej hudbe nezmazateľnú stopu, musíme uznať. Vy hovoril si, že výročie oslovujete tento rok, tak tento rok máte 15. Celý rok 15 rokov. Celý... Hej. Už je to pomerne dlho, možno od tretieho albumu, od albumu X, tak že či a kedy môžeme čakať nový, na čom teraz robíte, aké sú plány? Ak to všetko pôjde podľa plánu, tak tento rok. Tento rok bude. Áno, tak chceme to dať na našu 15-ku teda. Uh-huh. A trošku sa nám to zastavilo, ako už zvyšok máme, nejaké single sú vonku, teda, ktoré budú samozrejme aj na albume. A je to tam aj tá zoznamka Kniha tvári, ako film Narodeninová a tak ďalej. A okrem toho máme ešte ďalších 7 skladieb, myslím, ak dobre počítam, ktoré chceme dohrať, alebo respektíve oni už sú dohraté, akurát tam potrebujeme spevy, čiže čaká sa na mňa viac menej a na vokály chalanov. Ja som bol teraz trošku posledné týždne indisponovaný, som bol chorý, takže sme to museli opäť oddialiť, ale pevne verím, že sa to do konca roka podarí a že na konci roka niekedy po Vianociach budeme môcť opäť pokrstiť náš album a
tiež tam budú, bude tam tiež niečo navyše. Hudobne asi už je náčrt z tých singlov, že ako to bude. V témy budete rozoberať nejaké iné nové, okrem toho, ktoré už sú, čo je ten, to digitálne, čo sú tie vzťahy. Alebo to bude v tejto vlne sa niesť? Je tam viacero tém, myslím, že už žiadna digitálna tam asi nie je. Budú sa tam nachádzať dve skladby, ktoré boli na prvom albume, ktoré sme chceli prehrať, alebo vlastne trošku to oživiť novým zvukom. Keďže ten prvý album asi nebol v takej kvalite, ako by si to vlastne tie skladby pýtali. Čiže budú tam aj dve skladby takéto a potom tam bude ešte ďalších 5 nových, ale asi digitálna téma tam nebude. Ale prezrádzať asi nebudem. Nebudeš prezrádzať, lebo vy ste tak tízovali na Facebooku, že čo by mohla byť tá... Niečo sme tam dávali. No, no, tak nebudem ani ja hovoriť, ale zachytil som jeden z tých dvoch songov, čo by... A ktorý to bol? To bola Letná, nie? No, bola to, áno, však to je tá... Tak toto vedeli, jasné. To sa vie, to nie je tajomstvo. To sa vie, to nie je tajomstvo. Okay, okay, dobre. Vy ste vlastne, ale tento prvý album Na doraz vydávali dávali na USBčka v tvare kaziet, že pre retro. 10 rokov je preč a kazety sa akože veľmi plíživo pomaličky vracajú, sem tam na nich niekto niečo vydá. Tak nerozmýšľali ste, že nejaký maličký náklad? Ja som chcel, alebo ja by som veľmi chcel, aby sme mali platňu, ale neviem, či by sa to nejako... museli by sme zrobiť veľký náklad, aby sa nám niečo oplatilo, alebo aby sme dokázali to vlastne predať. Lebo tak keď necháme zrobiť nejakých 20-30 platní, tak to bude strašne drahé. Ale uvidíme. Však človek nikdy nevie, možno to dáme aj na kazetách. Jasné, to by bolo veľmi, veľmi cool, veľmi retro. Budeme pomaly končiť, na záver si pustíme potom zoznámku. Ja ti ďakujem, že si našiel čas, že si sa zastavil a držím palce kapele pri ďalších projektoch, plánoch, hocičom. Ja ďakujem, že tak išiel som okolo, tak som sa zastavil, že ste ma tu prijali teda. Díky moc. Ďakujem. Svet sa mi stokrát otočil, pohľadom priamo do očí.